Pekný deň, máme tu ďalšie veštenie z kartičiek a recenziu na Dorem Virtue Anielská terapia. Tieto kartičky mám veľmi rada, mám rada, keď tie kartičky mávajú takéto veľké, sú a majú zlaté okraje, sú v takejto krabičke. Tie krabičky majú tú svoju výhodu, že ľahšie ich stade vyberáte, takže ak mám mať ja svoj názor, je to lepšie. Sice je to veľmi málo spratné, ale tie kartičky sa ľahšie vyberajú. Na cesty moc nemám rada, lebo sú naozaj veľké. Takto vypadá zadná strana. Poďme si pozrieť prednú stranu. Každá kartička má nádhernú ilustráciu a pod ňou je popis. Takže vlastne, keď aj nemáte príručku pri sebe, tak nič sa nedeje. Ja osobne tie príručky som si raz prečítala a mám ich v takom boxe, lebo nevyužívam ich. Takže takto to vypadá. Budem rada, keď mi dolu do komentára napíšete, či ich máte, či sa vám páčia, či takéto kartičky preferujete, alebo aké máte vy radi. Dobre. Víla. Takáto kartička. Tak. Takáto kartička. Takáto. A poďme si spraviť výkladík. Prvá, druhá alebo tretia. Máte vybraté? Prvá, druhá alebo tretia. Prvá kartička, korunná čakra. Druhá, pretnite svoje pútá. Alebo tretia, srdcová čakra. Napíšte mi dolu do komentára, ktorá vám vyšla a ja vám pošlem jej popis. Majte sa krásne a ja sa na vás teším aj na budúce.